Záchodom, vchod a zastaviť stať! Najprv zmizol Flip a teraz aj Maja s Vilkom. Určite ich dostala tá obluda. Obluda! Pripravte sa na útok! Nemusíš mať obavy, Slim. My sa s nimi pôjdeme porozprávať. Ty tu na nás počkaj s Vilkom, dobre? Nebude to ľahký boj, ale tá obluda na nás nemá. My nad ňou zvíťazíme. Lajsko, zachráňme vojaka Barryho! Do toho ma slízká obluda! Pomoc! Pomoc! Dobre, môžeš ma pustiť. Nemusíte sa ho báť. Volá sa Slink a práve zachránil nášho priateľa Barryho. Ahojte. Prišiel iba na návštevu, aby ochutnal naše huby. Barry, takže tu nebola nejaká obluda s obrovskými krídlami a dlhými pazúrmi.